Chceš vedieť tajomstvo? To by nechcel, ale nesľubujem, že to nikomu nepoviem. V tvojom veku som bola tiež chorá. Rakovina obličiek. To je mi ľúto. Jediné, čo by ti mohlo byť ľúto, je to, že vtedy sme nemali také lieky, ako sú dnes. Stále som vracala. A prišla si o vlasy? Veľmi rýchlo som pochopila, že na žiadne vlasy, alebo teda krátky zostrih, nemám tvar hlavy. Vieš, čo mi pomohlo? Keď som si zo stojana urobila kamoša. Nazvala som ho Benátky. Benátky? Moje vysnívané mesto. Sľúbila som si, že hneď ako sa vyliečím, tak tam pôjdem. Bola to najlepšia dovolenka v živote. Akorát teda na fotkách mám hrozné vlasy. Ešte, že si to stihla predtým, ako sa potopia. Hotovo. Ďakujem.